Dobre, takže ešte pred začiatkom tohto videa by som chcel vám poďakovať, že ste dali za 2 dní, ste dali na mojom TikTok kanáli z 5 followerov na 9 followerov. Ja viem, nie je to veľa, ale pre mňa je to strašne veľa, lebo je to proste pre mňa veľká podpora. Hej. A ešte už teraz o chvíľu bude taktiež leto. A môžete napísať do komentárov, či by ste chceli odo mňa vonkajší content, jo? Takže... A môžeme ísť rovno do videa. Takže čaute guys, ja som tam u ďalšieho videa. Chcel by som povedať, že všimol som si, že vás moje animácie až tak veľmi nebavia. Áno, mal som najviac zľadnutí na mojom prvom Q&A jednotke sa mi zdá, alebo tak som mal najviac zľadnutí. Áno, bol som mega happy za to, ale už poslednú dobu ste to prestávali pozerať, takže tak no. Napíšte, čo by ste chceli, aby som proste natáčal a jo, asi tak no. Čaute.